fotograf. Čisto je na vás. Diviakov zabili večerom. Tam si vlastne sušili kože. Na plate. Taká ohrada. Na ním obchodníci. A tiež majú zbrojení dobré. Majú peniaze. Tam žerali tie kože. Prestal sa si kopiť to zviera. A kde? Ale čo to nie je, toto je ode mňa. Také červené. Levandula do skrine. Počkaj. Pohodne. No, trhaj, trhaj. No toto si pozri ten kalendář. No ukáž. Tam máš lístky do divadla na Františka, máte? Treba prelistovať. Treba trocha zalistovať do kalendári. My všetci. My všetci. Čo? My všetci na čele s Také teraz predávajú v tlačiarni. Po pianistve. Ja chcem kalendár na zajtra. 8.1. Majka Harobika. Či to sedia aj s mesiacmi tie fotky? To sme pozberali. To je máj, no. Zhruba na mesiace, no. Aj ty tam si počúvaj. Ona nie. Hej, Slave som ja tam. Kedy si videl? V ktorom mesiaci? Dobre, dobre. Keď si tlačili kapustu v októbri. Dáva, že ti tu Vilmuj, babku. A jak, že ty tam som sa nepoznala. No. Kto je? September. Majka. Majka. Vidíš, otvoročí. Majka sa mi baví. To som ja.
Jaké? Školák, prváčik. September do školy, vidíš? Do šlabikárov. No, Katka. No, tu máš i Maňku, i Rúdka, i Ľubka. Jak si robiť kolega? Chlapi. Aha, aha. Keby som chcela svoje. Máš Nebudeš mať 50, rekapitulácia 50 rokov. No, máme co piť. No Maja, to ty si nevypil. Tak to ako ty. Otvor, otvor. Tu je otvorené. Hej. Tam. Pozrel si hlavu. Nemáš vysunutý sosač. Tak? To čo to mohli jesť za hodek? Kanón, no. To bude kanón. Sokry počula, zvarila hneď 10 minút. všetko. To už ich chcela čo ukázať. Nie, nerob to neznám, že tak pokazíš. Všetko vedela. Už vieš, jak sa vymazuje? I to posúvaš väčšiu? A co má zase? Ale vieš, som ti ukázala, pamätáš si, nie? Lebo to je karta, nie? Čože? Tu len naspäť. A potom ten kôž. Vidieť nejaké. No, No, si to pozerá. Kôž. Smazať. No, teraz nechcem zmazať, si daj storno. Tak, a tu Storno. prídeš. Ty, jak účtovníčka, vieš, čo je storno. Čo? No ešte čo máš robiť? Dneska ideme ešte pôjdeme do kina. Ideme na rozprávku. Ja. Na Vlásku? Tak sa bola nejaká taká nová. Skôr som chcela. Si videla? Nie, nevidela. Videla si ukážku? Nevidela som ukážku. To je taký štýl jak Shrek. To co? No a boli sme... Alebo tej Majke, Stanko. Hej, presne, on je dal pridičku. Majka. Majka. Ďalej. Ty, a nedáš aj z tej torty, daj menší kus aj a daj aj z torty. Potom dáme. To má každý rád, toto sa rýchlo zje. Či zoberieš dva? Potom na ten istý tanierik. Dáš ty si Jelka, čo nie? A ja neviem, okej. To čo, to je hrubšie a hrubšie? Si to vydal to. Ty mohli aj z tej torty takoj priložiť. Počkej, počítaš to? Tak treba. Ja si to presne Ešte. ešte dám. Zuzka môže, nie? Všetko. Môže bez okruhu. Môže. A tu dajte Majka, to. Zuzka už nemá bez okruhu. Hej. Všetko, ne? Už dosť? Má každý?
Počkaj, hej, mám tu nástroj. Tú vešticu. No co mi chodzę teraz? To tam od czaszniczki pić. Zapalować ja mam. Popros. Máte zapodávať? Myslím, že mám. Počkaj. Nemám. Nie masz. Katka, popros tam zapalować. Postupnie. Zhasíte tu svetlo. Tam masz toto. Stisni. Ďodi. Tam je. Spínač svetla. Vypínač zhasni, hej. No, to vysoký. Krásne. No. Živio, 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 živio. Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta. Živio, mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta. Živio, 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 živio. Presne. Dlhšie jak 5 sekúnd. No, vidíš, tá pesne na pesničku. Zastupca starosta v Sadňove je jeho brat. Takže on pozná všetkých hasičov od policajtov. Takže zavolali jemu, skúšali volať a obvolali tých ľudí akože rodinu. Bo oni si to začali na počítači podľa toho mena, že kto by to mohol byť, začali ako tak typovať. Takže tam o 8 ráno tam došla rodina, došli policajti. Policajti chceli rozbiť okna, že oni na to nemajú povolenie a že to si nemajú kto. Že nemôžu. Takže vlastne rodina rozbila okno, oni vošli tu, následne nám to videli, že tam je. Volali sa, všetka došla už od 11. Takže tak pred 9. vlastne rozbili okna. Rodina rozbila okna, Setka došla až o 11. A správa bola, že policia ich znamená, že všetky dávajú tie videa. Tí hodiny, keď tam prišli, A to všetky také cenké bolo. maličký deň. Nie, on papa moje. Czyli nie troszkę... Bolo, čuješ lepšie. Wiesz, będę w kino. No a ešte ti ešte vieš čo?
podstatné. Snaž sa chodiť na príjmanie. Teraz si to v dobrom ani si nebuduješ toľko, nielen toky jedzená, materiálnych príjmateľskov, ale aj duchov. Keď ty budeš robiť na príjmanie, tak obrovsky cítiš aj túto dušu, lebo tam je duša. Sa mení, keď človek sa na... Ty ju už cítiš, už teraz dobrotoval na svoj srdce. Takže neodmietaj, prosím, tento pokrm. Treba ťa vyspovedať. Máš ťažký hriech. Takže jeden farár vyhlačil pred sviatkami. Povedáme vtedy a vtedy, smelníci a cudzoložníci posledný deň pred Vianocami. Nikto neprišiel. No ale vieš to. To by bolo najlepšie. Nechaj, tak si dajú. Na polovičku si dať čo? Je rovné, čo majú? No a keď ideš stadiaľ, tak taká maličká bytovka po pravej strane. No to filmuješ. Hej. Čo?